sa nachádzame ako autobusová stanica Košice. Ideme sa spýtať toho chlapca, chceme mu pomôcť ako dobrovoľne. My sme ako nadácia. Práve sa ho budeme informovať, skadiaľ je, vy sa dozviete čím skôr. Ako sa voláte? Stanislav Dužda. A kde bývate? Ostrova pri Sabinove. A ste ako momentálne bezdomovec? Áno. A kde bývate momentálne? Sa potuvujem tu na stanici, spávam. No a vy sa nebojíte, že tu vás napadnú bezdomovci alebo skynovia? A chcete divákov podporiť, aby vám pomohli? Áno. A ešte otázočky. My vám môžeme poskytnúť nejaké podporované bývanie. Tu v Košici, tu boli, ste mali postarané ako strávu a tak ďalej, ubytovanie. Čo by na to? By ste súhlasili? Áno. Dobre, takže mu budeme pomáhať. Kto sa volá ako slovenský občan Stanislav Dužda. Zo východného Slovenska Jozef Bačo a Robert Balov, ktorí